5 produktov, ktoré by rozhodne nemali chýbať na tvojej dovolenke. Ochranná denná emúzia, ktorá okrem iného disponuje SPF faktorom 30, vďaka výťažkom z opuncie pomáha uchovávať vlhkosť v pleti a taktiež bojuje proti vráskam. Minerálny ochranný krém na tvár z SPF 30. Jeho ľahké a príjemné zloženie chráni vašu pokožku kedykoľvek počas dňa. Je vhodný aj pre masnejšiu pleť, pretože netvorí nepríjemný lesknúci efekt. Fixačný gel pod make-up z SPF 15 nielenže dokonale zmatní váš sľad, ale vytvára aj perfektný základ pre dokonalé nanesenie podkladovej bázy či CC krému a predĺží jeho trvácnosť. A keď už je reč o tom CCčku, vybrať si môžeš z 3 odtieňov, ktoré sa dokonale prispôsobia tónu tvojej pleti. SPF faktor 15 poskytuje ľahkú ochranu pred slnkom a zároveň ľahké krytie pre prirodzenú, bezchybne vyzerajúcu pleť. Našu peticu zo zoznamu letného must have uzatvára nikto iný ako vodeodolná maskara Lash Love. Tá naše riasy ochráni pred vlhkom, vodou, slzami a potom. A možno aj predtým.